Priatelia, kanál Amles vás víta pri ďalšom novom videu. Ak sa vám toto video bude páčiť, poteší ma odber, like alebo komentár. Tento buk bol prvý strom pre moju novú motorovú pílu Stihl MS 363. No a v dnešnom videjku vám ju trošku predstavím a vyskúšame si ju v reálnej ťažbe. Poďme si teda predstaviť môj nový stroj. Toto je Stihl MS 363. Vyrába sa v Brazílii a na slovenskom, českom, poľskom alebo maďarskom trhu nie je dostupná v predajniach. Ja som tento model kúpil cez inzerciu, no a cena tohto modelu bola 600 eur. Takže to bol taký prvý dôvod, pre ktorý som sa rozhodol si túto pilu kúpiť. Ak to porovnáme s výkonovým modelom kupovaný u nás v predajni, tak je to polovičná cena. No a ďalší dôvod bol hlavne zaujímavosť. Chcel som si túto pilu veľmi vyskúšať a plánoval som ju kupovať ešte pred vydaním nového modela 400. Spomeniem základné technické parametre. Čistá váha bez lišty, náplni a reťaze je 5,6 kg. Mne ukázala váha 5,55 kg. Výkon má 3,5 kW, objem valca 62,6 kubických centimetrov, čo je totožné ako pri novej 400. Ak by som mal túto pilu porovnať s novým modelom 400, tak na výzor je úplne rovnaká, ale podstatný rozdiel sa skrýva vo výkone motora a v samotnom motori. Jeho konštrukcia je trošku jednoduchšia a je to obyčajný dvojtaktný motor, kde na bokoch valca sú vyfrezované iba dva prepúšťacie kanály. Tým pádom má motor menší výkon pri rovnakom obsahu. Samozrejme dosahuje trošku vyššiu spotrebu a samozrejme aj vyššie emisie, kvôli čomu sa nedováža na európsky trh. Ďalší podstatný rozdiel oproti 400 je manuálne nastaviteľný karburátor, čiže žiadna elektronika. Zase jednoduchosť. Ja som už urobil nejakú úpravu na tejto píle. Otvoril som výfuk podobne ako na svojej 400. No a zamýšľam sa nad myšlienkou, či túto pílu poslať Ladislavovi na úpravu motora, tzv. Porting, takže kľudne mi napíšte do komentárov váš názor. Ak to porovnáme s novým modelom 400, tento motor má modernejšiu koncepciu. Prepúšťacie kanály sú optimalizované a tým sa dosahuje lepšie spaľovanie, nižšia spotreba, nižšie emisie a samozrejme vyšší výkon. Ukážem vám veľkosť vzduchových filtrov. Takže 363 má menší vzduchový filter, menšieho priemeru a 400 má filter podobný alebo rovnaký ako Stihl 462. 400 má karburátor ovládaný systémom M-Tronic a 363 má karburátor nastaviteľný manuálne, čiže žiadna elektronika. Nachádza sa tu takáto zásuvka, ktorá slúži iba na kontrolu odpracovaných hodín. Obidva karburátory sú značky Zama. Aby ste mali predstavu zhruba, ako je na tom tá akcelerácia.
363 dostala 50 cm lištu. Chcem si to vyskúšať, ako to zvládne. No a mám tu hrubší dub, ktorý má dieru, takže ho budem rezať v tejto výške. Takže musím ho odrezať tu. To by možno, že aj zvládlo. Tento dub bol poriadne naklonený, takže nestihol som ho odrezať a vyštiepilo to aj koreňový nábeh. My sa nachádzame už v druhom dni, kde používam 363. Prvý deň mala trošku slabší výkon, motor bol samozrejme surový, no a ja som si ju chcel poriadne vyskúšať a poriadne zabehnúť. Teraz mám zhruba za sebou 15 nádrží. No a môžem to objektívnejšie zhodnotiť. Čo sa týka výkonu, očakával som trošku viacej. Pri 40 cm lište to reže celkom slušne, ale včera som skúšal 50 cm lištu a tam už ten menší výkon bolo cítiť. Nemohol som
na pílu vôbec tlačiť, lebo zastala v reze. Vibrácie hodnotím v podstate rovnako ako na novej 400, necítim nejaký extrémny rozdiel. Možno na zadnej pravej rukoveti sú tie vibrácie trošku menšie. Spotreba paliva je vyššia zhruba o 30%. S jednou nádržkou som dokázal spracovať jeden takýto hrubý dub a k nemu možno takýto tenší. Alebo potom 3 takéto priemerné duby. So 400 spracujem takýchto dubov aj 5. Karburátor s motorom spolupracoval veľmi dobre. Otáčky padali dobre, voľnobeh sa držal dobre. Dobre boli teplé štarty, taktiež boli dobre aj studené štarty, kedy som nemusel použiť niekedy ani sytič. No a ak by to aj nebolo dobré, mám tam stále 3 skrutky, s ktorými to viem nastaviť oproti systému M-Tronic. Tým, že som pílu kupoval cez inzerciu, nevzťahuje sa na ňu žiadna záruka, no a preto rozmýšľam pílu poslať Ladislavovi na úpravu motora. Tým, že nie je dostupná na slovenskom trhu, nie sú dostupné aj niektoré diely. V podstate takéto základné diely ako nádržka, rukoveď, brzda, celý systém štartovania, kryt, zátky, výfuk, spojka, bubon spojky, olejové čerpadlo. Všetko bude pasovať z novej 400, akurát nebude pasovať karburátor, piest, valec, zapaľovanie a ventilátor chladenia, takže to sú veci, ktoré nie sú dostupné na Slovensku, ale ak sa dá zohnať takáto píla, nemal by byť problém ani s nejakým dielom. To by bolo z dnešného videa všetko. Ak vás niečo zaujíma, alebo som zabudol spomenúť, kľudne mi napíšte do komentárov a napíšte mi aj to, aký máte názor na to, aby som ju poslal Ladislavovi. Ja vám týmto ďakujem za sledovanie tohto videa, za lajky, komentáre a odbery a vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!